Ahojte, prajem krásny deň. Dorazilo nám od Štegu všetko, čo ste hľadali, takže mám to znova, som to mala, ale som všetko popredávala, takže máme gumené kukuričky, malé, veľké, metód tieto bál, čo sú. Potom máme nadáje na sumcov, pekné, kanadské červíky. Všetko, jaj, a máme umelé nadaje, gumené, ale oni sú jak živé. Toto je fakt topka. Posledné 3. Od Štegu nám dorezili všetky arómy, bojlesy, popapky. Tento tigri orech teraz veľmi berú arómov, všetky druhy arómy máme k tomu. Dipované bojlesy. Je tu všetko, takže treba dojsť. Viem, že je teplo, ale Všetky produkty nájdete na goldcarp.sk, oficiálnom partnerovi značky Haldorado.